Má rád čísla, původně se věnoval programování, pak vsadil na segment zdraví a fitness. A byl to správný krok. Dnes mu patří doslova fitness impérium. Jeho firma Jim Beam loni překonala obrat 4 miliardy korun. Kromě biznesu si najde čas taky na své zdraví a pravidelné cvičení. A opravdu hodně si hlídá stravu. Naším hostem je CEO a zakladatel firmy Jim Beam Dalibor Cicman. Dobrý den. Dobrý den, ďakujem za pozvanie. Já díky, že jste si našel prostor na Flow. Dalibore, vy máte velmi úspěšnou firmu, která funguje tento rok už 10. rokem. Loni jste překonali obrat 4 miliardy korun. Vlastně jste tu firmu vybudoval de facto z nuly. Váš příběh ještě proberem, ale mě zaujala jedna věc. Vy jste v počátku stavěl na segment pro ženy, na segment fitness produktů pro ženy, což v té době, před těmi 10 lety, nebylo ještě tak běžné. A to vám vlastně pomohlo tu firmu nakopnout. Zajímalo by mě, jak jste na to přišel a jak na to vzpomínáte dnes. Jak to probíhalo zacílit na ty ženy? Super otázka. Čiže my v začiatku firmy sme uvažovali nad tým, že ako by sme vedeli byť prínosný pre svet, čo vieme nové priniesť, čo ešte nie. A v tej dobe tá kategória fitness bola silne maskulínna a veľké percento zákazníkov tvorili nejakí kulturisti, bodybuilderi a naozaj taká veľmi testosterónová kategória. A my sme si povedali, že nebudeme ďalšia takáto firma na trhu, ale prídeme s niečím úplne novým. A od začiatku sme robili ten positioning viac na lifestyle, viac takú oddychovú značku, zábavnú značku. A nebol to úplne náš taký nápad z nuly, ale trošku sme to vykopírovali zo západnej Európy a z USA, že tam prebieha tá transformácia, že je takto vnímaná už tá kategória a očakávali sme, že sa to stane aj tu. Mě vlastně napadlo, že ono obecně i posilování a vůbec jako kulturistika, fitness bylo vnímaný hodně jako takový mužský svět. A že se to taky změnilo. Takže vy jste asi nasedli tady na tu vlnu změny vnímání toho cvičení. Přesně tak. My jsme viděli, že se to už děje v západní Evropě a v USA. A nevedeli sme úplne, kedy sa to stane tu, ale náš odhad bol, že čo skoro a že to bude dobrá podnikateľská príležitosť. Byl to dobrý odhad. Ženy tvořily v počátcích, aspoň si mi to říkal ještě v jiném rozhovoru, většinu vašich zákazníků, že jste byli taková jako hodně na ženy orientovaná firma. A kolik tvoří teď ženy z vašich zákazníků, kteří kupují teda nejenom fitness produkty, či už máte široké portfolio produktů, které nabízíte? Hej. Tak teraz máme naozaj velmi široké portfolio produktů a už máme aj velmi silný trhový podiel, čiže my sme vo veľa krajinách jednička, tým pádom už sa trošku tak kopírujeme demografiu všetkých zákazníkov, že nie sme taká veľmi špeciálka a teraz sa to vyrovnáva približne 50 na 50. Ještě jedna věc mě zaujala v počátcích vašeho podnikatelského příběhu, že byste si spočítal, máte rád čísla, tak vás aspoň já typuju, buď to mi to vyvraťte nebo potvrďte, ale spočítal jste si, že segment zdraví a fitness bude něco, co poroste do budoucna. A proto jste se do toho taky částečně pustil. Je to tak? Je to tak. Mám rád čísla. Chodil jsem na matematické soutěže v dětství. Čiže aj ten segment fitness byl viac taká racionálna a oportunistická voľba. Samozřejmě mám k této kategorii aj pozitivní vzťah, ale úprimne tá akoby primárna motivácia bolo to, že chcel som byť v kategórii, ktorá rastie. Myslím si, že keď je niekto v kategórii, ktorá rastie a už je iba priemerný, tak sa väzie s rastom tej kategórie. Naopak v kategórii, ktorá, dajme tomu, medziročne padá, tak treba vyvinúť extra veľa úsilia na naozaj dobré výsledky a rast firmy. Kategórie, ktorá roste v súvislosti s tým, jak sa lidé učí starať sa o svoje zdraví. My sme v tých začiatkoch analyzovali rôzne prieskumy, rôzne predikcie. A vychádzali sme z dát od rôznych prieskumných agentúr, ktoré tvrdili, že kategória online health alebo kategória fitness, kategória športovej výživy v tomto regióne následujúce roky bude signifikantne rásť. Podľa rôznych ako tých predikcií to bolo až 20 alebo 30% medziročne a to pre nás bola silná motivácia sa práve do tohto pustiť. Což sa vlastne potvrdilo na rústu vašej firmy. Áno. Kdo další jsou vaši typičtí zákazníci? Mluvili jsme tady o ženách. Kdo je takový typický zákazník Jim Beamu? Když máte rád ty čísla a ty výzkumy, tak to určitě víte. Tak jako CEO je moje povinnost poznat zákazníků alebo ich túžby a ako im naša firma dokáže pomôcť.
A každým rokom je tých zákazníkov širšia a širšia škála. Čiže my na začiatku sme sa dosť zamerali na novo prichádzajúcich zákazníkov na trh. Čiže tá odlišnosť na začiatku nebola len ženy, ale skôr takí bežní ľudia, nie ako nejakí profi športovci, ale tí, ktorí s týmto začínajú. A pracovali sme s takým akoby odhadom, že bude ľahšie akvírovať alebo osloviť novo prichádzajúcich zákazníkov na trh, než kradnúť zákazníkov našim konkurentom. No a dnes už ideme dosť aj mimo fitness, čiže také trendy posledných rokov sú nootropika alebo longevity, dlhovekosť, a tam už tá akoby škála zákazníkov je aj dosť vzdialená fitness a zároveň my máme už vyše 7000 typov produktov, čiže to už oslovuje aj také veľmi špecifické cieľové skupiny zákazníkov, ktorí riešia možno nejaký konkrétny zdravotný problém alebo riešia nejakú konkrétnu vec, ktorú my sme častokrát ani... alebo náš spôsob listovania produktov skôr snaží sa kopírovať dopyt. My nemáme motivácie nejak meniť ten dopyt a komunikovať, čo je dobré. My naopak chceme navnímať z trhu, že po čom je dopyt, toto priniesť na trh a na základe toho tam akoby prichádza z tej našej kategórie ako naozaj veľmi rôznorodá skupina zákazníkov. A poptávka je teda po nootropicích a mimo jiné po těch produktech a ze sekce longevity, které nám teda pomůžou žít delší a kvalitnější život, což je velké téma, protože naše společnost stárne a bude to potřeba. Co to jsou nootropika, když se o to zastavíme? Ano, tak nootropika jsou primárně látky, které podporují kognitivné schopnosti, čiže člověk, aby podal 100% výkon v práci, tak určitě na to potřebuje, dajme tomu, že zdravú stravu, kvalitný spánok a ja si myslím, že aj pohyb. Ale okrem toho sa to dá podporiť aj určitými látkami. A potom možno v rámci tej kategórii nootropik, tak teraz je posledné roky dosť silný trend. Produkty pre hráčov od gaming alebo e-sports, čiže hranie počítačových hier. To je taká akoby dosť novinka, ktorá oslovuje primárne mladých ľudí a oni často pri tom hraní počítačových hier, čo je akoby silná kognitívna stimulácia, často využívajú nootropika. Takže nejaké stimulanty proste pro ľudí, ktorí hrajú hry. Když se ještě vrátíme k tomu, na koho cílíte, vy jste říkala, teda už jsme probrali to, že jste začala s těmi ženami a to bylo strategicky velmi dobré rozhodnutí, jak se to ukázalo. A co ještě považujete ve vašem podnikání, když se ohlédnete za takové další zásadní rozhodnutí vaše, které ten biznis nakoplo až tady k těm vlastně neuvěřitelným 4-miliardovým obratům, které jste vykázali loni? Tak veľa rozhodnutí, ktoré sme spravili, sú možno podľa takého hesla, ktoré máme dokonca v kancelárii na stene. Je tam taký nápis v angličtine Harder you work, luckier you get. A to by sa dalo voľne preložiť, že čím viac pokúšate šťastie, tak tým viac toho šťastia na seba pritiahnete. Čiže my aj pri tých, dajme tomu, ženách alebo pri týchto odlišnostiach oproti zvyšku trhu, tak pracujeme častokrát s nejakou premisou, že chceli by sme pomôcť ľuďom, ale takým spôsobom, ako to nerobí zvyšok trhu. A keď je to ako nejak užitočné, alebo častokrát sa tam hľadá, že či je to naozaj užitočné pre ľudí, či sú to ochotní za to platiť. A tým, že to častokrát robíme v nejakých malých iteráciách, alebo nejdeme do toho all-in, že všetky zdroje firmy dáme do jedného projektu, tak častokrát na to postupne prichádzame, že toto dáva zmysel. A takto testujeme naozaj veľa vecí vo firme, či dávajú zmysel v takýchto menších iteráciách a potom si vyhodnocujeme, či naozaj ľudia sú ochotní za to platiť. Viac menej takto vznikol veľký počet našich produktov, že my primárne pracujeme s hypotézou, že ľudia, keď o niečom hovoria na sociálnych sieťach alebo to píšu do vyhľadávacích engineov, nástrojov, tak sa o tieto produkty alebo kategórie zaujímajú a následne na to sa snažíme vytvoriť produkty, kde nespotrebujeme veľké množstvo zdrojov, či už finančných alebo ľudských, aby sme testovali, či ľudia o to majú záujem. Takže všechno sa dá vlastne změřit, spočítať a presne zacíliť. Takže vaše duše, matematika vlastne v tomhle směru musí plesať.
určite nie všetko sa dá zmerať. Je množstvo nedigitalizovaných dát, s ktorými akoby pracujeme na nejaké úrovni odhadu, že nemôžeme akože všetko spočítať, ale keď sú nejaké informácie digitalizované a my môžeme z toho vytvoriť nejaké podklady pre podporu manažerského rozhodovania, tak myslím si, že je to chytrý spôsob, ako robiť lepšie rozhodnutia. A je to asi jedna z tých vecí, ktoré sú pro vaši firmu typické, že s tomu venujete opravdu podrobne, aspoň ja to tak vnímam z toho, co mi vyprávite. Tak je to aj môj nejaký profesný background, že v čase, keď som zakladal GMIM, tak ja som si robil PhD z implementácie business intelligence riešení pre e-commerce projekty a myslím, že doteraz ako z tohto oboru dosť ťažím a myslím, že aj keď ako som najímal ľudí do firmy, tak som najímal ľudí, ktorí tento obor majú radi a tým pádom máme tam koncentráciu talentu v tejto oblasti a to si myslím, že má dopad aj na firemnú kultúru alebo spôsob, akým pracujeme. Spôsob najímání lidí a taky vlastne na koho vy cílíte, když si hajrujete lidi, to je další zajímavé téma, ktoré s vámi ešte proberu. Ale teď se zastavíme u těch čísel. Vy ste tedy na trhu 10 let, překonali ste v minulém roce obrat 4 miliardy korun, jak už jsem říkala. Pyšníte se dokonce meziročním růstem 60% a přilákali jste neuvěřitelných 1,5 milionu nových zákazníků. Takže jste asi spokojený jako šéf. Ano, jsem spokojený. Je úspěch něco, co vás žene dopředu? Je to něco, na čem se stává člověk závislý v tom biznise? Když vidíte sám i na těch číslech, že to prostě je pořád roste a roste. Tak těžko povedať, či jako jsme alebo som na tom závislí. Určite mi to spôsobuje radosť, vyplavuje mi to nejaký dopamín, nejaké hormóny šťastia, keď máme akoby dobré výsledky. Na druhej strane myslím si, že je možné, že ich niekedy v budúcnosti nedosiahneme, tak to môže byť tiež do určitej miery ako nejaký driver motivácie. Neviem to tak akoby objektívne vyhodnotiť. A čím sa teda vysvetľujete, že ste medziročne vyrostli 60%, že zrovna tenhle rok bol tak extrémne úspešný pro vás? Ja by som to možno tak doplnil, že to nebolo ako keby úplne odchýlka od nášho bežného rastu. Že my racionálne sa snažíme veľa činností diverzifikovať a tým pádom my takýto rast dosahujeme relatívne skoro každý rok. Čiže my sme najmenší rast od vzniku firmy dosahovali 35% medziročne. Tým pádom ako keby ten 60% nebude ďaleko nejakého nášho mediánového rastu. Jak je to s cenami vašich produktů? My jsme si posledně povídali v jiném rozhovoru, že jste vlastně některé ty vstupy snížili jejich ceny, takže jste pak snížili i ty malou obchodní ceny. Je to trend, ve kterém nějak pokračujete tenhle rok, nebo jste pokračovali? Myslím, že minule jsme se bavili skôr o tom, že ceny vstupů mali jakože vysokou volatilitu minulý rok a tým pádom jsme museli krátkodobo navýšit. Samozřejmě potom jsme to, keď ceny vstupů klesly, tak samozřejmě snížili. A naša možno taká cenová stratégia primárne vychádza z nejakého positioningu na trhu a naceňovania konkurencie. Je to častokrát chytré naceňovať podľa ponuky na trhu, než podľa svojich vlastných nákladov. Čiže my častokrát, ako samozrejme, posudzujeme naše náklady na to priniesť niečo na trh, ale skôr spôsobom, že radšej nebudeme robiť činnosť, ktorá je pre nás stratová a niekto na trhu ju dokáže urobiť efektívnejšie alebo obslúžiť trh efektívnejšie, čiže radšej podľa toho rušíme určité kategórie alebo delistujeme značky a škrtáme ako keby činnosti, ktoré neprinášajú tie ekonomické benefity. Naopak činnosti, kde sme vysoko konkurencieschopní, sa snažíme podporovať či už marketingovo alebo nejakými optimalizáciami, automatizáciami procesov. Poďme ešte k vaší zahraniční expanzi. Vy pôsobíte na 16 trzích, je to tak? Je to tak. Které ty trhy sú pro vás nejsilnější z tých zahraničních, když nebudeme počítať Česko a Slovensko? Tak najsilnejší, ty myslíte najväčší? Kdo se vám teď aktuálně nejvíc daří třeba? Tak já osobně mám aktuálně takovou největší radost z polského trhu a z talianského trhu. A tím důvodem je, že já to vnímám jako dost velkou výzvu. Myslím si, že uspět například v Bulharsku a v Taliansku je diametrálne odlišná náročnosť, že častokrát, keď je trh veľký, že je tam ako veľké nominálne GDP, veľká ekonomika, tak to hovorí častokrát aj o veľkosti konkurencie. A
v priemere je tam akože sú sofistikovanejší konkurenti a zároveň sofistikovanejší primárne, pretože tie firmy sú väčšie a ten trh je väčší. Čiže my keď sme expandovali do Poľska, tak to bolo ako asi pred nejakými 3-4 rokmi a považovali sme to akože za veľkú výzvu. My sme mali skôr pustené, myslím, že Bosna, Srbsko, Grécko a takéto trhy než Poľsko. Primárne kvôli tomu, že ja už som mal skúsenosť s expanziou do Poľska ešte pred Jim Beamom a vedel som, že to nie je jednoduché. A myslím si, že toto nám dosť pomohlo uspieť v Poľsku, že sme tam išli už ako naozaj veľká firma. A teraz si myslím, že tá trajektória je, že v priebehu jednotiek roku budeme poľská jednotka a to ma teší. Pre mňa osobne je to akoby veľký úspech, že na tak vysokokonkurenčnom trhu sa nám darí uspieť. Aktuálne tam máme rast nejakých 200% medziročne, čo je skvelé a zároveň ten rast je profitabilný. A zároveň strategická priorita je pre nás Taliansko, kde zároveň extrémne rýchlo chytáme ten market share, že aktuálne sú to dokonca nejaké 1000%. Na druhej strane my tam sme len nejaký rok a pol, čiže je to ako keby z malých absolútnych čísel. A pre mňa osobne ten akoby najväčšia radosť práve tieto trhy. Váš úspešný zahraniční trh je také Ukrajina. To mě zaujal ten příběh, který s tím souvisí. Vy jste vlastně po ruské invazi na Ukrajinu byli první firma, která se nezalekla, přijela tam a prostě pokračovala v těch prodejích. A tak jste se stali potom jedničkou na trhu. To pořád platí? Pořád jste jednička? Pořád to platí. Určitě ano. Já si myslím, že primárně ten náš v úvodzovkách úspech na Ukrajine možno tiež súvisí s tým sloganom, ktorý som hovoril, že čím viac to šťastie skúšate, tým viac ho máte. Keď začala vojna, tak mi v prvých dňoch bola veľmi nejasná situácia, tak sme stopli logistiku na Ukrajine a náš ukrajinský tím ženy sme relokovali do Česka na Slovensko a mužov sme alokovali na dobrovoľnícke aktivity pri pomoci utečencom. Ale po približne nejakých 2 týždňoch alebo nejakých približne 15 dňoch vojny sa trošku stabilizovala tá situácia a my sme vtedy si povedali, že skúsime spustiť normálne logistiku, ako by vojna nebola. No a my sme boli naozaj veľmi prekvapení. Nebol to vôbec žiaden dobrý výpočet. Bola to úplne z môjho pohľadu náhoda, že pred vojnou sme mali nejakých 200-300 objednávok denne a vtedy po nejakých niečo vyše 2 týždňoch vojny sme mali zrazu 1000 objednávok denne. A my sme boli z toho úprimne šokovaní, že ako je to možné, že v krajine, kde prebieha vojenský konflikt, nejakých 20% populácie sa pokúša uniknúť z krajiny a zachrániť si život, tak môžeme mať tak veľké tržby. A my sme viac menej pochopili to, že my sme pred vojnou boli nejaká sedmička na trhu a všetkých 6 našich konkurentov nefungovalo. Čiže neposielalo vôbec balíčky. Čiže na jednej strane to bola nejaká akoby náhoda, že my sme sa stali jednotkou na Ukrajine. Na druhej strane my sme od začiatku intenzívne akoby skôr vykonávali charitu a dosť nás prekvapila druhá strana, že my sme dostali na základe toho množstvo, dajme tomu, placementu v štátnej televízii, v štátnom rádiu, za to, že akoby aj finančne, aj materiálne podporujeme či už utečencov alebo armádu, tak si myslím, že nám to dosť nabilo pozitívne PR, aj keď to nebol primárny cieľ. Primárny cieľ bola pomoc, ale reálne to malo dopad, že následne nás aj z druhej strany sa to akože dosť ľahko komunikovalo vonku a myslím si, že nám to dosť pomohlo s PR. A ešte ďalšia taká vec, čo by som možno rád spomenul, je, že tá vojna má dosť často dopad na supply chain, čiže nejakú distribúciu produktov v práve nejakých frontových líniách. A toto bolo tiež pre mňa ako dosť prekvapujúce, že práve tam máme veľký počet objednávok v zmysle, že dajme tomu, keď sa oslobodil Cherson, tak my sme boli ako jedna z prvých firiem, ktorá ho zásobovala nejakým tovarom, čiže vtedy nám akoby rýchlo prichádzali objednávky z toho mesta. A súviselo to primárne s tým, že ľudia nemali veľa alternatív. Čiže a ten e-commerce môže byť aj zaujímavý v tejto oblasti, že ten akoby offline supply chain je možno nie až taký rýchly. A co vlastně ty lidi se tam objednávají za zboží? Či vy vlastně neprodáváte jenom samozřejmě, jak jsme říkali, fitness produkty ke cvičení, ale i vitamíny a tak. Takže tohle je třeba ten segment, který je tam zajímá. Keby som to tak zjednodušil, tak primárně vitamíny a potraviny. Čiže my predáváme aj množstvo
potravín, ktoré sa ľahko udržiavajú. Čiže dajme tomu nejaké konzervy, predávame také sušené chleby a akoby tých 7000 typov produktov, veľa z nich sú vyslovene, že potravinárske produkty. Mm. A jak sa vám tam podniká teď? Teď si připomínáme vlastne 2 roky od té ruské invaze. Ta válka má strašlivé dopady, lidé sú unavení, řešení v nedohlednu. Mm. Projevilo to nejak třeba i ve vašem biznise? V tom, jak lidé kupují, nekupují zboží? Myslím, že nie nejak zásadne, že my tam ako dlhodobo exekujeme tú stratégiu. My sme na tom začiatku vojny mali také nejaké poskočenie tých tržieb. Naďalej tam akoby rastieme, naďalej sa snažíme podporovať ukrajinskú armádu alebo snažíme sa ako keby robiť dobré veci. A myslím si, že naďalej ako máme z toho nejaké aj ekonomické benefity. Mm-hmm. Plánujete ďalšie expanzie? Geografickú? Mm-hmm. Máme rozpracované projekty už mimo Európy, ale tento rok ich neplánujeme realizovať. A tenhle rok plánujete sa venovať logistice hlavne? Mm-hmm. Co dalšího třeba? Chcete sa nejakým spôsobom stabilizovať? Mm-hmm. Chceme primárne chytať trhový podiel na trhoch, kde je ešte veľa potenciálu, čiže práve to Poľsko a Taliansko. Poďme k vašim zamestnancom. Vy zamestnávate už přes 500 lidí? Áno. Čo skoro to bude 600. A vy pri vašich náborech sa soustředíte na mladé, juniorní lidi, ktoré si pak sami vychováváte. Tahle strategie je niečo, co sa vám vyplácí? Táto stratégia alebo vychádza možno z toho, že my sme začali v Košiciach a my sme tam akoby skokovo najväčšia e-commerce firma. Že tá druhá najväčšia e-commerce firma v tom meste je o mnoho menšia a možno aj v celom Československu nie ako keby veľa porovnateľne veľkých e-commerce firiem. Tým pádom pracujeme s dosť unikátnym typom talentu a nám sa vypláca si nájsť vysoko angažovaných mladých ľudí, ktorí sú ambiciózni, majú drive a im vytvoriť čo najefektívnejší pracovný ekosystém, čo najviac investovať do ich rozvoja, ich vzdelania. A tým pádom oni sú častokrát veľmi lojálni organizácii, veľmi stabilní v organizácii. A ja si myslím, že tá stabilita alebo tá nízka fluktuácia takých akoby kľúčových ľudí v organizácii má veľmi pozitívne ekonomické dopady. Takže sa vám daří takovéhle nadšené lidi hledat. Ano. Nejste mezi těmi podnikateli, kteří si stěžují na to, že ten nábor je dneska složitý a že si lidé různě vymýšlí a mají požadavky a vy to takhle nevnímáte. Čo hodně podnikatelů říká, že vlastně zvlášť v Česku v době velmi nízké nezaměstnanosti se prostě těžko hledají lidé. Tak ľudia sú veľmi rôznorodí. Samozrejme, my sa stretávame s nejakými veľmi špecifickými požiadavkami, ale... Jako třeba? Tak hitom posledných rokov je štvordňový pracovný týždeň. Jakože to chtějí lidé nějak ve velkým, tady tu flexibilitu. Toto si myslím, že častokrát sa o tom hovorí v médiách. Mňa celkom ako keby prekvapuje, že to najčastejšie asi hovoria nejaký čerstvý absolventi alebo nejaký Gen Z, že niekto si hľadá svoj prvý job a už prichádza ako keby s požiadavkou na štvorňový pracovný týždeň. Z môjho akože nejakého súkromného názoru je skôr to adekvátnejšie niekde pri nejakých akoby seniornejších ľuďoch, ktorí už majú to akoby... Niečo odpracovať. Nejaký track record, že akoby vedia pracovať, že dosť ťažko sa podľa mňa rozbieha kariéra s takýmito požiadavkami. Ale to je vlastne to, co říká hodne podnikateľov, že dneska lidi víc jako dbají na nejaký work and life balance, nemusí to byť jenom zásadne špatne, ale víc si hledí toho, aby měli čas prostě na sebe, což generace předtím takhle prostě neměla. Tak možná, jestli to není jako v krok nějakým správným směrem, v nějakém výhledu, samozřejmě není asi fajn, aby to bylo extrém, že nebudeme pracovat, budeme dostávat jenom peníze, ale jestli to vnímáte třeba i pozitivně v tom, že lidi se snaží taky myslet na nějaký svůj čas a ne tolik na práci. Já jsem pozitivně... Když se odlídnete od toho, že jste CEO firmy, která ty lidi potřebuje pracovali, že jo? Hej, tak samozrejme chcem, aby ľudia v práci pracovali. Na druhej strane by som možno pozitívne hodnotil sebavedomie mladej generácie. Myslím si, že častokrát sú veľmi cieľavedomí, veľmi jasne, alebo majú jasnejšie predstavy, čo chcú, nenechajú sa iba tak, akoby niesť životom. Čiže určite...
lebo myslím si, že mladí ľudia majú množstvo špecifik a je len ako keby na tom, ako to uchopiť, ako možno to že využiť, ale skôr ako s tým pracovať, aby to prinieslo viacej pozitívnych efektov. Když nabíráte lidi k vám do Gym Beamu, je dôležité pro vás, aby měli vztah k životnímu, zdravému životnímu stylu, aby třeba cvičili, aby zapadali nějakým způsobem do té firemní kultury? Protože vím, že vy sám cvičíte a k tomu se ještě dostaneme. Tak v rámci náborového procesu to netestujeme. Netestujete. A na druhou stranu dáváte jim na to prostor? Aby mohli cvičit, když jste říkal vlastně, to jste říkal mimo rozhovor, ale že máte speciální dobře vybavenou třeba tělocvičnu ve vašich kancelářích. Ano, my jsme se jakoby zadefinovali, že čím vieme vytvoriť možno lepšie benefity než iné firmy v ktorej oblasti a práve tam nás to napadlo, že toto je oblasť, kde vieme ako keby alokovať zdroje, my to chceme podporovať. Ja osobne si myslím, že fyzická aktivita má dosť pozitívny dopad aj na napríklad potom nejakú efektivitu v práci. Čiže tým pádom pracujeme častokrát s nejakými myšlienkami, že ak budeme ľudí podporovať vo fyzickej aktivite, ak ľudí budeme podporovať v zdraví, tak to prinesie aj firme benefity. Čiže keď sa pozrieme na benefity našej organizácie, tak veľa z nich je smerované k spoločným tréningom, preplácaniu fitiek a týmito smermi. Takže vy máte třeba jako takový benefit vlastne, že sa dáte spoločne zacvičiť v té firmě, jako v nějakou hodinu, jakože. Ano, máme skôr tréninky so špeciálnymi jakoby trénermi. Čiže firma si jakoby prenajme například lektora jogy, alebo bootcampy, čiže také kruhové tréninky, alebo máme tréninky na zdravie chrbtice, čiže ako keby snažíme sa motivovať kolegov, aby využili tieto tréninky. A pre veľa z nich je to nová skúsenosť, že možno by nešli len tak na jogu, alebo pre mňa osobne to bola nová skúsenosť. Ja som prvýkrát na joge bol v našej firme. Ja využil som náš zamestnanecký benefit pred nejakým rokom a pol a veľmi som si to obľúbil. Několik trendů, které mě zaujaly. Co třeba udržitelnost? Vím, že na to hodně slyší mladá generace, což jsou taky vaši zákazníci. Biocertifikace, rozložitelné obaly. Je tohle pro vás ve firmě téma u těch produktů? Je to u nás velká téma. My nemáme absolutně žádnou povinnost například robiť ESG report. My to robíme to kvôli vlastnej nejakej motivácii, že chceme monitorovať vo firme, ako sa vyvíja kvalita našej governance, kvalita našej spoločenskej zodpovednosti, ale aj kvalita, alebo ak náš dopad na ekológiu. Myslím si, že prvým krokom k tomu je to vôbec len merať v organizácii a potom si vieme nastavovať rôzne metódy, ako to optimalizovať tak, aby sme mali čo najpozitívnejší dopad na spoločnosť. Čiže v oblasti ekológie sme dostali ako mnoho nápadov. Jeden z nich bol práve spraviť subbrand s rozložiteľnými obalami a biocertifikáciami. Alebo my sa teraz nachádzame v Prahe na Karline. Tu máme aj našu predajňu, kde prevádzkujeme bezobalový predaj, čiže tiež to má akoby pozitívny dopad na ekológiu, keď môžeme predať časť produktov bezobalovo, prípadne si tu môžu zákazníci namlieť čerstvé orechové maso, čo tiež ako ekologicky výhodnejší spôsob obstarávania z toho produktu. Tak pravdu povedať, keď sa bavíme o tržbách 170 miliónov eur, tak je to akože veľmi malé percento. Na druhej strane my to testujeme ako nejaký projekt, kde sme to otvorili zatiaľ len v Prahe a v Budapešti a aktuálne analyzujeme možnosti rozbehať to v hlavných mestách v krajine, kde pôsobíme, čiže budeme to škálovať do väčších rozmerov. Potom máte ešte jeden subbrand zamierený na vegany a vegetariány, Vanavita, to ste si taky spočítali, že bude niečo, co poroste do budúcna, význam tady týchto produktov. Presne tak. My sme pracovali s tým, že neustále rastie počet ľudí, ktorí preferujú tieto produkty. A
Ja si akože úprimne myslím, že tie produkty v minulosti neboli až tak kvalitné, kvôli tomu, že to bola že veľmi nišová kategória, veľmi s malými obratmi. Tým pádom firmy nedávali veľa zdrojov do vývoja super kvalitných produktov dobrého spracovania, dobre ochutených. Myslím si, že toto sa mení a čím ďalej tým je racionálnejšou voľbou obstarať si vegánsky proteín, minimálne ho skúsiť, aj keď niekto nie je vegan. A fakticky nám rastie podiel týchto produktov na tržbách, špeciálne v krajinách ako Nemecko, Taliansko, ale aj myslím, že dosť v Česku. Čiže povedal by som, že to aj dosť kopíruje nejaký disponibilný príjem domácnosti, že krajiny, kde si to môžu dovoliť, tak si častokrát obstarávajú práve tieto vegánske produkty. Vy ste to už zmínil, že tady máte v Praze fitness prodejnu, nebo takzvaný fitness hub. A vy máte jenom dvě vlastně tady ty prodejny, jednu v Praze, jednu v Budapešti. A co je cílem tady té prodejny? Protože jinak prodáváte způsobem, jak už jsme si říkali, e-commerce. Tak proč vlastně prodejna a co to má za význam pro tu značku? Tak my sme nad tým samozrejme dlhodobo uvažovali, že by bolo fajn mať prodejnu a pozerali sme sa, čo už existuje na svete. A väčšina našej konkurencie má veľký počet malých predajní a to vychádza možno z toho, že vznikali tie firmy dávno, keď ešte nebol tak rozvinutý e-commerce. A paradoxne tieto firmy sa snažia dostať z kamenných predajní do online. A u nás bol opačný akoby zámer, že my sme veľmi silní v online a uvažovali sme, že ako sa dostať do offline. A tieto prvé dve fitness huby, aktuálne pracujeme na projekte, to významne ako naškalovať do viacero hlavných miest, ale pracovali sme s tým, že chceme to významne odlišiť už od existujúcej ponuky na trhu. Čiže prvá vec, prečo to máme, je, že je to komunitné miesto. My tam robíme niekoľko udalostí týždenne, robíme tam spoločné tréningy, sú tam meet and greet udalosti s influencermi, športovcami, nahrávame tam podcasty, akože je to miesto na tvorbu obsahu, ktorý distribuujeme v danej krajine. Zároveň je to miesto pre Q-commerce. Q-commerce je, určite to všetci poznáte, to sú tie služby, kde vám doručia produkty do 2 hodín. Myslím si, že čím ďalej je to, tento trend akoby významnejší a teraz je to častokrát v tých hlavných mestách, že skvelá služba, ale ja si myslím, že iba otázka času, kedy to v tých hlavných mestách bude, že štandard a nejako keby bežná požiadavka zákazníkov. Čiže my už si vytvárame logistické kapacity na to, aby sme tie najpredávanejšie produkty vedeli čím skôr distribuovať v hlavnom meste do pár hodín od objednania alebo pár minút od objednania. No a okrem toho je to, alebo tie naše fitness huby sú viac showroomy než akoby obchody. Čiže máme množstvo sortimentu, ktoré je fajn pred obstaraním vidieť, čiže práve tento sortiment sa snažíme tam vystaviť. Dalibor, ako CEO takhle veľké firmy, jak často zvládnete cvičiť? Tak ja, keď som založil fitness firmu, tak som paradoxne dosť pribral. A súvisalo to s tým, že možno som nebol až tak skúsený manažer ako teraz. A to ako keby budovanie rýchlo rastúcej firmy prináša veľa obetí. A tie obete boli častokrát v tej fyzickej aktivite a možno aj vo vlastnom zdraví. Chvála Bohu, som nemal žiadne zdravotné problémy. Ale uvedomil som si, že dokážem akoby robiť kvalitnejšie rozhodnutia, lepšie sa koncentrovať na prácu, ak obetujem čas na tréning, kvalitný spánok, dobrú stravu. Myslím si, že tieto veci majú veľmi pozitívny dopad na potom manažerský výkon. Ale poraďte teda prakticky, jak to udělat? Či tohle jsou takové věci, které všichni víme, ale pak jsme v tom kolotoči a vy jste určitě ve velkém kolotoči, protože ještě navíc cestujete, žijete v Košicích, teď jste v Praze, natáčíme v Praze a prostě řídíte velkou firmu. Tak jak to udělat? Vy prostě si dáte nějaké jako priority a prostě přes to vlak najede? Nebo a jak jste k tomu dospěl? Presne tak som k tomu dospiel. Dám si priority, čiže kedysi som to nemal ako top prioritu. Pravdu povedať, kedysi som nemal ani top prioritu spánok. A toto si myslím, že bolo veľmi zlé rozhodnutie a dnes to ako keby nikomu neodporúčam robiť kompromisy v tejto oblasti. A obdobne som to mal aj s tréningom, čiže preferoval som pracovné meetingy pred tréningom. Dnes mám jasne vyhradený čas na fyzickú aktivitu. A myslím si, že je to veľmi akoby chytré, lebo potom viem efektívnejšie fungovať na druhý deň.
určitom, aj keď v kratšom časovom okne, ale myslím si, že viem spraviť lepšie rozhodnutie, ak som kvalitne vyspatý, mám ako keby kalorický výdaj a dobrú stravu, že myslím si, že je to veľmi potrebné kombinovať. Mm-hmm. Takže když vám niekto řekne, Dalibore, poď na večeři a strefí sa do nejakého časového okna, kde máte ten trénink, tak proste tam není šance. Hlídáte si to. Áno, presne tak. A jak často teda se dostanete ke cvičení? Vy jste říkal, že to je 7x v týdnu nějaká pohybová aktivita? Uh-huh. Je to tak. Spravil jsem si akoby veľa alternativních akoby plánov práve na napríklad služobné cesty. Čiže ja som kedysi možno narúšal svoje rutiny práve tými služobnými cestami. Toto akoby neodporúčam. Teraz, keď si plánujem služobnú cestu, tak plánujem si tam aj rovno aktivity na kalorický výdaj a zase je to pre mňa porovnateľne významné ako nejaké pracovné meetingy. Máte naplánované aj tieto aktivity. A toto si myslím, že alebo tá konzistencia a to akoby plánovanie toho a prioritizácia toho je akoby kľúčové. Čiže keď akoby som pracoval s mindsetom, že 3 týždne fungujem a 1 týždeň na služobnej zase nefungujem, potom sa ťažko naspäť nabiehať do toho rytmu. Takže vždycky, když niekam jedete, tak si hľadáte už proste posilovnú a tam chodíte cvičiť. Presne tak. Mne dosť pomáha moja asistentka s kalendárom a ona vie, že toto je must. A jak dlouho to teda takhle děláte, že neustupujete ze svých rutin a zásad, ze spánku a právě ze cvičení a z nějaké jako sebepéče, takhle to můžeme se nazvat, péče o zdraví? Ja som paradoxne v začiatkoch firmy to mal dosť dobre nastavené. A ako firma rástla, tak tam možno ma niekto vníma cez titulku Forbesu a za tou titulkou je ako keby veľa tvrdej práce a veľa ako keby obeti, či už ako keby nejakých ako keby hobby, aktivít a dajme tomu aj vzťahov, že proste kvalitné vzťahy sa budujú, keď je ako keby nejaký časový commitment k tomu. No a to boli moje nejaké prvé roky podnikania, čiže ja som tie prvé roky dával tomu podnikaniu naozaj veľa, 14-16 hodín denne, ale myslím si, že je to ako maratón, nie šprint. Tým pádom nebolo to dlhodobo udržateľné tie moje prvé roky podnikania. Na základe toho som asi pred 2 rokmi si dal ako záväzok, že určité veci pre mňa nie sú akoby prípustné akceptovať kompromis a myslím si, že to bolo akoby veľmi dobré rozhodnutie a kebyže možno vás zaujíma, že ako som k tomu došiel, tak ja som si robil manažerský kurz na Stanforde a pre mňa bolo akoby šokujúce. Tam to funguje takým spôsobom, že je tam 8-hodinový blok výučby na určitú tému a my sme mali tému riešenia konfliktov a mňa akoby naozaj šokovalo, že ja som očakával od toho nejaké komunikačné metódy a manuály, ako, dajme tomu, že vykľučkovať komunikačne z nejakých situácií. A reálne to bolo o zdraví, o strave, o pohybe. A toto mi prišlo naozaj ako keby rozšírenie obzorov, že na konci dňa, denne človek robí v tých, dajme tomu, 8 pracovných hodinách možno jednotky významných rozhodnutí, ale desiatky menej významných rozhodnutí a treba mať ako keby pripravené kognitívne schopnosti spraviť čo najviac tých, čo najlepších rozhodnutí. Tak zajímalo by mě, jestli se vám třeba také stává, že při cvičení dostanete nějaké nápady na řešení nějakých problémů v práci a tak, jestli ten mozek odpočine a odpojí se. Myslím si, že veľa podnikateľov hovorí, že pracuje 24/7. Myslím si, že to tak mám aj ja. Ale práve možno také najlepšie nápady často dostávam tam, že mimo pracovných aktivít. Dávate si třeba nejaký cíle ve cvičení? Pretože mi pôsobíte ako takový cílevedomý, strukturovaný človek. Pravdu povedec, akože nedávam si cieľ, skôr sa snažím si merať. To si myslel. Keby, si třeba vedete nejaký denník tréninkový. No to si vediem. A skôr sa snažím mať progres, ale nemám také cieľe, že by som chcel o rok dať na bench press 200 kg. A už ste teda s tou kondicí tam, kde ste chtěl být? Že ste říkali, že v začátcích ste přibral a pak ste to vracel vlastne zpátky, takže už ste na tom, na čem ste chtěl být? Ako zďaleka to nie je dokonalé, ale určite je to o mnoho lepšie. Ja som akoby necelých 20 kg relatívne dlho priberal aj chudol, čiže ja to tak ako nevnímam, že teraz mám hotovo. A proč je vlastne pro vás ten pohyb tak dôležitý?
Je to to, o čem jsme se bavili, taková komplexní věc, nebo k tomu máte ještě nějaký speciální vztah? Já vím, že jste cvičil vlastně hodně intenzivně předtím, než jste začal s Jim Beamem, že jste byl sám vlastně klient nějaké firmy, která vyráběla tyhle produkty. A... Ja to vnímam ako takú veľmi komplexnú vec, paradoxne od riaditeľa firmy na športovú výživu, tak tie doplnky výživy sú doplnky a ja to akože znova zopakujem, že tie ako z môjho pohľadu core, tie akože hlavné veci sú naozaj, že spánok, nejaká akoby pohybová aktivita, odpočinok, dajme tomu mať dobré, dajme tomu, rodinné vzťahy a doplnky výživy to celé akože podporujú a beriem to už teraz tak viac ako komplexne a holisticky. Uh-huh. A jaký doplnky výživy typově bere Dalibor Cicman? Keď to môžeme ako dať do nejakého product placementu, tak ja osobne by som možno každému odporúčal suplementovať omega-3 a vitamín D3. Myslím si, že je na to veľa štúdií, že väčšina populácie má nedostatok týchto vitamínov a zároveň, že to má dosť pozitívny dopad na zdravie. A potom ja suplementujem ešte proteín. Primárne môjim akože zámerom je, aby som potom skonzumoval menej kalórií, že ma to nasýti. A tiež by som to možno väčšine populácie odporúčil zvýšiť príjem bielkovín. Či už cez suplement, ale možno ešte šťastnejšia metóda je priamo zo stravy. No a ešte suplementujem kreatín. Máte něco jako kalorické tabulky? Hlídáte si příjem makra, makroživiny? V tomto jsem jakože dost pečlivý, čiže mám... Já jsem si to říkala. Mám na prstě senzory na, dajme tomu, že pohyb alebo na spánok dost riešim. A čo je také zaujímavé, mám pichnutý tu taký senzor, který je nějakých 0,5 cm pod kožu. On dost rieši rozhýbanie cukru v krvi a zároveň používam jednu konkrétnu aplikáciu na trackovanie toho, čo skonzumujem. A okrem kalorický príjem, kalorický výdaj, tak dosť riešim, že poradie príjmania potravín, že ktoré mi najmenej rozhýbu glykogen, čiže riešim aj to. A potom ešte možno taká tretia vec, čo celkom akože zdravotne riešim, tak je nejaké prirodzené metódy podpory testosterónu pre mužov, čiže napríklad taká začať deň ľadovou sprchou, tak to má častokrát veľmi, alebo sú k tomu tiež štúdie, že to má pozitívny dopad nielen na dopamín po tej akoby sprcha, nejaké nabudenie a dobrú náladu, ale aj na tvorbu testosterónu. Takže se vlastně takhle hodně kontrolujete. Upustíte někdy z toho, nebo jako vybočíte někdy z toho přísného režimu? Hřešíte někdy nějak? Ja to nepovažujem za prísny režim. A co, když jsme se bavili o work and life balance, máte taky dceru, máte rodinu. A jak tohle řešíte, abyste si na ní našel dostatek času? Protože to taky vlastně spousta pracovně vytížených lidí řeší. Jak to udělat? Jak mít toho času dostatek? Jestli to taky nějak plánujete ve vašem kalendáři? Nebo jak to Určitě. Děláte? Tak jako jsem vzpomínal, beriem to, že ten jakoby nějaký nejaký prežitie zmysluplného života, tak určite zahrňa aj kvalitné vzťahy a určite tie kvalitné vzťahy sú nielen s mojou partnerkou, manželkou, ale aj s mojim zatiaľ jediným dieťaťom, čiže je to tiež ako v rebríčku priorit veľmi významné a tiež si myslím, že to akože veľmi spolu hraje, že mať akoby dobré vzťahy, myslím, že to má alebo vyplavovanie. Ja tu nechcem ako zrobiť zdravotné prednášky, lebo ja vôbec nie som nejaký lekár. Mne to, co říkáte, mi hrozně připomíná, co mi říkala lékařka odbornice na longevity, že vlastně je to opravdu komplex. A toho, co jste vymenoval, spánek, strava, vztahy, to, že to všechno ovlivňuje naše zdraví a náš život a naší délku života. No. Přesně tak, čiže ja to beriem, že aj tie vzťahy častokrát, dobré vzťahy majú dopad na, dajme tomu, kortizol alebo stresové hormóny, že častokrát vypalovanie, alebo sú tiež k tomu štúdie, že oxytocín, hormón lásky, potlača kortizol a že je to naozaj veľmi komplexné.
Mám pocit, že máte vlastně teď v životě všechno, že jste takový i sociálně bohatý člověk, že máte rodinu, dítě, máte rozjetou firmu. Když se zamyslíte, byl byste tam, kde jste teď, kdybyste nepracoval těch 16 hodin denně v těch počátcích v té firmě? Bylo tohle potřeba? Bylo to, je to nutné, pokud chceme opravdu rozjet takhle dobře biznis, tomu věnovat úplně všechno? Ako úprimne neviem to ako odpovedať, že možno keby som takýto prístup, ako mám teraz, mal od začiatku, či by tá firma bola väčšia alebo menšia. Ja som sem doiteroval nejakou životnou skúsenosťou, čiže viem, čo je to pracovať 16 hodín denne, viem, čo je to ako keby pracovať nevyspatý alebo s neideálnou stravou. Možno by som potom nemal ako keby takýto režim, ako mám, úprimne ako neviem to odpovedať, ale z môjho okolia mám akoby empiricky navnímané, že veľa vrcholových manažerov to má podobne, že má skúsenosť s tou veľmi intenzívnou prácou, s veľkým akoby driveom a častokrát v dlhodobom horizonte trošku zvolní. Je vám 36 let. Mm-hmm. Máte pocit, že ste na vrcholu kariéry teď? Dúfam, že nie. Dúfam, že vám vrchol ešte len čaká. Letos teda vaše firma oslaví 10 let existence. Kde se vidíte za těch dalších 10 let? Mm-hmm. Tak spravili sme si k tomu aj nejaké štatistické predikcie, čo by to, čo by to znamenalo pre firmu. Čiže my sme si akoby modelovali, že asi ako budú vyzerať tržby, štruktúra trhov a podobne. Čiže čo sa týka firmy, máme dosť detailné tabuľky. A čo sa týka môjho nejakého života, tak ja by som sa určite chcel akoby posúvať ako osobnosť, ďalej rozvíjať. Ja som veľmi vďačný, že mám príležitosť v práci sa dostávať do veľmi zaujímavých nejakých kognitívnych stimulov alebo riešiť zložité výzvy. Ma veľmi teší na mojej práci, že mám tu možnosť komunikovať s veľmi chytrými ľuďmi, ktorí ma osobne posúvajú a môjim akože takým skromným cieľom je viesť nejaký zmysluplný život. Tak to bylo moc hezké ukončení našeho rozhovoru. Já vám za něj děkuju a přeji vám hodně štěstí v životě, ať vám všechno vyjde podle toho, jak jste si to naplánoval. Děkujeme. Díky moc. Dalibor Cicman byl naším hostem, CEO a zakladatel společnosti Jim Beam.